V nasledujúcich ukážkach sa snažíme ukázať, aké možnosti sú pri záchrane osoby z hĺbky smerom nahor. Je dobré využitie postroja, ktorý má závesy predný, zadný. Z tiesnených priestorov je výhoda použiť postroj, ktorý má horné závesy, ktoré umožňujú hlavne zo stiesnených priestorov pohodlným, bezpečným spôsobom vytiahnuť zachraňovanú osobu. Pri použití predného závesu pri zaťažení dochádza k vychýleniu zachraňovaného, čo by spôsobovalo komplikácie pri vyťahovaní zo stiesnených priestorov. Obdobne je to aj pri použití zadného závesu, kde takisto by boli komplikácie pri vyťahovaní zo stiesneného priestoru. Optimálne je použitie celotelového postroja, ktorý má horné závesy. Pri takomto spôsobe zavesenia je zachraňovaný vo vstýčenej polohe a umožňuje komfortné a bezpečné vyťahovanie aj zo stiesnených priestorov. Ako vidíme, osoba je vo vstýčenej polohe. V uvedenej ukážke predvedieme možnosti zaistenia osoby pri práci v nejakých zúžených priestoroch, šachtách a podobne. Používame trojnožku a ručný naviják. Dokážeme pracovníka spustiť do podzemných priestorov. Dôležité z hľadiska evakuácie je, že v prípade nutnosti dokážeme pomocou navijáka pomerne v krátkom čase osobu, ktorá v stiesnených priestoroch v podzemí pracuje, vytiahnuť na povrch a poskytnúť ďalšie potrebné úkony v rámci technickej alebo zdravotnej pomoci. Pracovník je spustený na miesto výkonu práce v podzemných priestoroch. V prípade nutnosti krútením kľuky vyvinutím ťažnej sily 150 kg dokážeme pracovníka vytiahnuť na povrch. V uvedenej ukážke vykonávame obdobnú činnosť s použitím evakuačného pákového zariadenia. Pracovník kontrolovane je spúšťaný do hĺbky. V prípade potreby vytiahnutia pracovníka pomocou pákového mechanizmu dokážeme tohto pracovníka vytiahnuť z hĺbky smerom nahor. Je dôležité, aby pracovník obsluhujúci toto zariadenie mal praktické návyky na jeho použitie. Nasledujúci videozáznam nám ukazuje možnosti sebazáchrany pracovníka, ktorý pracuje vo výške. Použije zlaňovací mechanizmus. Je dôležité, aby zlaňovací mechanizmus mal samoblokovací systém, poprípade antipanikový systém, ktorý v prípade nesprávneho použitia zlaňovacieho kľúča zamedzuje zrýchlenému zlaňovaniu. V našom prípade máme použitý zlaňovací kľúč, ktorý je iniciovaný stlačením páky, čím sa uvoľní trecia sila a umožňuje zlaňovanie po istiacom lane. Dôležité je pred vystúpením na voľnú plochu skontrolovať celý systém, jeho funkčnosť, ukotvenie lana a podobne. Pri zlaňovaní pracovník jednou rukou trením cez voľnú časť lana reguluje rýchlosť zlaňovania. Spôsob zaistenia pracovníka pri pohybe po konštrukcii z dola smerom nahor s využitím istiaceho lana Y. Istiace lano Y má dve samostatné karabíny,
ktoré umožňujú preisťovanie pri postupe smerom nahor po prvky konštrukcie. V prípade straty stability minimálne jedno z istiacich lán zachytí prípadný pád. Y je doplnený tlmičom pádovej energie, ktorý umožňuje plynulé stlmenie pri zachytení prípadného pádu. Pri horizontálnom pohybe jednoduchým prepínaním karabín je pracovník neustále zaistený a je mu umožnený bezpečný pohyb. Uvedená ukážka nám zobrazuje možnosti zaistenia pracovníka pri pohybe smerom nahor po konštrukcii. Využíva istiace lano s blokovacím zariadením. Je dôležité, aby sme predpokladali smer pádu a vedenie blokovacieho a istiaceho lana nad plecom. V prípade pádu blokovací systém sa uvedie do činnosti a je zachytený pád pracovníka.